V Želiezovskom kaštieli Esterházyovcov sa dňa 22. novembra 2023 uskutočnilo podujatie s názvom Sympózium historikov Želiezovce 2023, v rámci ktorého traja regionálni historici predstavili zaujímavé historické témy spojené s okolitým regiónom. Sympózium historikov Želiezovce 2023 je jedným z podujatí podporených z grantov EHPA Norska v rámci projektu CLT 01024 a občianskeho združenia Castellum Zelis. Ako jedna z posledných aktivít nášho mesta je aj táto akcia Sympózium historikov, lokálnych historikov, čiže sme si pozvali niekoľko veľmi rozladených ľudí, aby povedali niečo, aby povzniesli ducha tohto okresu, tohto Tekova, pretože máme sa čím pochváliť. Tohto roku prijali pozvanie pán bakalár Juhás Gábor a pán doktor Judr Ukrop z Bratislavy, ktorý samozrejme pochádza z Demandíc. No a ja ako vedúci múzea som sa tiež pridal a navrhol som, že môžem povedať dve veľmi konkrétne témy, ktoré naozaj poznášajú ducha. Všetky 4 témy, ako odznejú, majú svoju úroveň a majú svoj význam. Som veľmi rád, že veľmi veľa študentov prišlo napríklad na toto ohlásené stretnutie Sympózium historikov, pretože, ako som aj v texte povedal, pre najmä mládež, že ten človek, ktorý skončí napríklad v Leviciach strednú školu, napríklad v Železovciach bude maturovať a pôjde do života, nech je hrdý na to, skadiaľ vzišiel a kde dostal tie prvotné základy a rozhľad o tomto svete. Ako prvá téma bola naozaj tiež jedna výročná k prvej arbitráži, viedenskej arbitráži, to je 20. storočie, ale tiež je súčasťou našej histórie. Druhá téma bol Železovský kostol, práve ten kostol, ktorý som zvykol nazývať, že nie je práve na prvý pohľad ten najkrajší, čo sa týka architektúry, ale vždy zvyknem vravieť, treba vojsť a tam očarí práve tá danoc, ktorá je na freskách, ktorý je rímsky sarkofág a celá história, ktorá súvisí so Železovským kostolom svätého Jakúba. Ďalšia téma je pre mňa tiež veľmi nová, pretože pán Ukrop nezaprel jeho demandické korene, že on navrhol, že by mohol povedať niečo o neznámom hradisku určitého pána z Demandíc, Štefana, ktorý tam postavil niečo ako hradisko. Posledná vec, ktorú by som ešte chcel spomenúť, bude moja prednáška o ďalšej neobyčajnej záležitosti v Želiezovciach, pretože tu pred niekoľkými rokmi sa objavilo jedno nové sídlisko, volalo sa to Naďmincent. Objavil som, že tam musel byť samozrejme z logiky vyplývajúc aj určitý katolícky kostol. Návštevníkom, dospelým, starším, mladším ukázať jednu zaujímavosť, ktorá sa našla práve na tomto sídlisku, a to je tento byzantský náprsný kríž, ktorý dám dneska výnimočne, aspoň niektorým takto do ruky, pretože si ho veľmi chránime, je uchovaný v múzeu v Železovciach pod sklom, ale prečo je zaujímavý? Preto, že pochádza ešte z 10. 11. storočia, čiže z obdobia Cyrila Metoda. Keď si ho návštevník lepšie pozrie, verím, že zistí, že niečo mu to pripomína. No samozrejme, že to pripomína slovenskú 10-korunáčku, ktorá má taký istý byzantský náprsný kríž, po latinsky sa mu vraví enkolpion, ktorý toho času farári nosili na prsiach zavesený na motúze, a do toho enkolpionu, do tohto úschovného priestoru, čo má kríž, dávali prst, zem, kostičku svätca a podobné záležitosti. Je mrazivé, keď sa človek zamyslí na tom, že túto relikviu som toho času naozaj našiel tu v Železovciach a po dohode s archeológmi je hrdým exponátom Železovského múzea. Treba prísť a treba si ho pozrieť. Veľmi pekne ďakujem všetkým sponzorom a najmä Norskému fondu, že nám prijal, aby sme sa takto mohli v tomto Železovskom kaštiele zísť a robiť takéto prednášky na tieto zaujímavé témy. V rámci tohto podujatia som predstavil 85. výročie viedenskej arbitráže, ktoré
sa prebiehalo tie manévre aj tu na Dolnom Pohroní, počnúc od Štúrov až po Levice a boli odprezentované jednotlivé fotografie, ako to vtedy vyzeralo, s tým, že začiatok prezentácie obsahovalo historické fotky o politickom dianí na konci 30. rokov. Detská predstavivosť v dnešnej dobe je už nižšia ako v minulosti. Menej vecí si vedia zapamätať. Dúfam tom, že keď už chytia 2-3 vety alebo možno nejaké súvislosti, historické súvislosti, že začne ich to zaujímať a možno keď aj 2-3 začnú s tým vlastne akože pracovať alebo čítať tie knihy, že už to má vlastne akože význam rozprávať tým deťom, lebo každý nemôže byť historikom, ale možno jedni, dvaja začnú sa s tým zaoberať a potom takto vieme vlastne akože vychovať nové generácie tých historikov. Keď sa chceme venovať nejakému problému, tak ho spojíme s nejakou konkrétnou obcov, s nejakou konkrétnou udalosťou. Dnes som sa snažil tu študentom gymnázia vysvetliť, ako je možné aj v malých obciach, kde sa nevie, akú históriu zažili pred stáročiami, nájsť niečo, čo doteraz nebolo identifikované. Tak napríklad v Demaniciach je to opevnené hradisko grofov z Demanic, ktorí boli významným rodom tu pôsobiacim po 4 storočia. Takže takéto skutočnosti potom zaujímu ľudí, ktorí o históriu inak nemajú záujem, ale keď je spojená s nejakými miestnymi podmienkami, tak to u nich vzbudzuje záujem poznať ďalšie podrobnosti.